majstrovstiev sveta hráčov do 18 rokov. Takto vtedy vyzeral náš výber. Všimnite si tie mená, boli tam aj také zvučné hokejové mená ako Jaro Halák, Mišo Sersen či Andrej Mesároš. Trénerom nášho výberu bol Jindřich Novotný, ktorý to teda dotiahol až takto ďaleko do finále svetového šampionátu. No a naši hrali proti Kanaďanom a prehrali 0-3. V skupine sme skončili druhý, vo štvrťfinále sme vyhrali nad Českom, potom v semifinále nad domácim Ruskom. Vo finále otvoril skóre v 12. minúte pri vylúčení hrušku Anthony Stewart, ktorý prekonal Jaroslava Haláka. Druhý gól sme inkasovali v závere druhej tretiny. Bolo to krátko potom, ako náš vylúčený hráč opustil trestnú lavicu, lenže boli sme tam len so 4 hráčmi a Haláka prepálil tvrdou strelou Sean Bell. Kanaďania napokon vyhrali toto finále 3-0 a symbolicky uzavrel skóre v 45. minúte muž, z ktorého sa stala asi najväčšia hviezda z tohto kanadského výberu, Ryan Getzlaf. Kanada teda získala zlato, naši boli strieborní, bronz patril Rusku, ktoré malo aj takých hráčov ako Ovečkin či Malkin. Naši smútili, ale ako sa neskôr ukázalo, bol to aj napriek tomu obrovský úspech, strieborná medaila. Nastúpili sme s blonďavými hlavami a ešte na záver pohľad na mladúčkeho, iba 17-ročného brankára